točím. Točí ťa telka. Točí ťa Apple TV. Fucking TV. Yes. Dolina. Len pekne natoč ten úsek, cez ktorý... Tam vyzerá, aký turista. Turista. Tam sa mi zdá, vieš, že či nevyčnieva je kúsok z rysov. Pozdrav. Tam to je. Tu nahrávku. Neuveriteľne strana. To rovno cez pleso, to tu čo. Však jasné. Normálne sa chodí podľa mňa takto okolo, jak idú. Asi to je. Jak idú, títo, tam je mostík dole. Presne, a to je originálna sa. Ale teraz sa dá ísť inak. Sakeros. Jak je vysoko slnko, ne? Dosť? Tak pozerám. No, ideme smer ku chate. Nech sledovatelia tohto prenosu vidia aj chatu z výšky. Všade po zemi rastie, volá sa to, že Erika. To znamená res. Nejaký duch v resu, typ v resu. A na chate nás čaká Tam je chata. Nádherná dolina, cez ktorú sme išli. Dolina Roztoky. Sluníčko se schovává za mrakma. A ono tak vyleze. Dobre, lúčim sa, dovidenia.